pán doktor, tu teraz nemôžete byť. Ja tam nedokážem len tak sedieť. Bude lepšie, keď počkáte vonku. Nie, čo sa deje? Pán doktor, čo sa deje? Niečo dôležité? Nie, v stredu idem s mamou na obed. Pánové, to som rád, že ste tady. Zase sem vtrhla a skoro sa začínam báť. Myslíš vážne, to je absurdné. Staršia žena spadla zo schodov, o 5 minút sú tu. V mojom veku by som už asi nemala nosiť vysoké opätky. Cítite, ako bije? Uvedomuješ si, ako si ma strápnila? Čo sa deje? Čo sa deje? Sestričky, už teraz na Vojo a v utorok o 20:30 na Markíze.